V súčasnosti mnoho z nás chce na Slovensku pomôcť utečencom z Ukrajiny. Ponúkame to, čo máme, častokrát to nie je nič iné ako len náš čas a energia. Pomocné ruky sú teraz veľmi potrebné. Pripoj sa k OSN a stá sa dobrovoľníkom aj ty. Navštív stránku unv.org a vyber si z aktuálnej ponuky podľa svojich schopností a skúseností. Zaregistruj sa a podpor pomoc núdzi prostredníctvom najväčšej organizácie na svete. Ja sama som už dobrovoľníčka. Pridaš sa aj ty?